Čau, moje meno je Andelex a dneska sme si pre vás pripravili Clash Royale. No a viete čo je Clash Royale? Tam sa bojuje medzi sebou, ja som už 4. arena, čo je dobré a otvárame si čestku, ale vždycky mi nepadne legenda. No a to ma trápi. Tak, ideme battle. Jack, bratek. Dávam mu prednosť. Díky moc. No nie, to neznačilo, on mi dal kostričky. Tak toto som prehral. A ja mám veľkú peku, vidíte, toto je veľká peka. A ja mu dám veľkú peku. Ja neznášam, keď dám veľkú peku a oni mi dajú kostričky, no tak kostričky sú fakt silné. A teraz dám napríklad toto. To fest dáva. A teraz dám kostričky. A do kostoličky. Vidíte, aké sú vzácné tieto kostoličky. Oni sú fest silné. A teraz mu dám vežičku moju. Bum, bum, bum. A teraz si tam môžem utočiť. Nie, kostoličky on mi dal, kostoličky. Nie, ja neznášam kostričky. Normálne by som ich rozbil. Bože, kostričky. A toto keď dáte na kostričky, to ti rozbije ako výnimka ti to rozbije úplne. No a teraz dáme len raketku. Alebo môžeme dať kostričky. No a teraz to dajú ako na 100%. No, napríklad ako teraz. A teraz. Bum. No nie, tak toto nedám. No. Je po mne. No, joj, bože môj. To som prehral, čo si? Ja to nedám ani zadiť. No a ešte mi dá kostričky. Kámo, ja som to prehral, ešte tam dám tohto. Aby to bolo nejaké byť. Prehral som. Totálne som prehral. Bože môj. No a to bol môj brat, to si ho nevšimajte. A ideme ďalší súboj. Musíme nejaký vyhrať súboj. Musíme vyhrať. Lebo inak skončí toto video. Či nejde? Aj, tak to dám raketky, takto. Takto je easy, čo mi dal, no. Takto, ako stričky. Toto je najlepší prípad. Español Galasco. Nie. Neznášam. Bum, bum. Yes. Dal som jeho kôň. Hop, hop. Koníka dáme. Jasné, že koník je paník. Bum, bum. Kostričky. Bože môj, kostričky. No dáme takto. No aj toto som prehral. No čisto som to prehral.
Na čisto, na čisto. No aha. Ak mi veríte, tak ja musím dať jeden. Jeden musím dať battle. Tak ale čo, je to niekto? No je. Tak musíme dať proti niekomu friendly battle a to je nič. A ešte som vám nespomenul, bol som member, ale teraz som elder. Member je Slavok a elder môže vyhadzovať, kicky môže dávať. Môže proste niekoho vyhodiť. Asi nejde, tak ideme si dať my. Držte mi palce, ľudia. A to nedám. Tak to je môj koniec. A tu dodáme raketku. Salama. Nie, držte mi palce, ľudia, lebo ak to nedám, tak čo spravím? Joj, bože. Poď. Poď. No a jeden. Yes. Dobre, ja. No a teraz dám... Bože. Nie. Toto dúfam nie. Joj, toto som... Nie. Kostričky. Jasné, kostričky. Kostričky sú základ. No, kostričky môžem dať, neviem, odložiť. Normálne dám Hoga a mám ešte princeska a to mi stačí na battle friendly. No. Aha, princesku dal. Princesku teda nemôžeš dať, lebo ja som dal princesku. A ja budem víťazom tejto hry. Ak viete. Vidíte, ako to dávam? Yes! Dám to. Díky, ľudia, držali ste mi palce. Tak, za to vám ďakujem. Ak mi dáte ešte lajky, tak to budem rád. A ideme sa pozrieť ešte tu, či tu nikto není. Nikto. No ale ja chcem byť arena viac. Ja chcem byť tuto. Ľudia, ja vám poviem, že čo nemám. No, toto mám. Nie. Toto mám. Nemám. Takže toto nemám. A na tejto toto je veľmi vzácne. Keby ste to dostali, tak napíšte mi do odberu. No, napíšte mi do odberu, že čo mám robiť. No, ale ja potrebujem ešte jeden battle a musím rozbiť 2
až 2 tento. Inak neviem. Ale dám mu ježnú vežičku. Držte mi palce, ľudia. Ďakujem. Yes. Nie, ona to sprostoč tam. Počkaj, toto dám, toto. Rýchlo, lebo nedajú mi vežičku. Nie. Nie, nemôžu mi dať to. Ešte držíte tam? Bum. Dík. Tefezo. Nič. No kámo, túto minihru asi nedám. No a kúkajte, ľudia. No kto by toto kolo dal? Povedzte mi. Nie, vypla mi... Nie, ja nemám Wi-Fi. No, dobre ja. No nie. Toto je zlé. Kostričky, jasné, že? Musíme dať kostričky a teraz ako ho rozbijeme. Bum. No toho rozbijeme ako nič. Poďme. Nie, on mi rozbil. Moju vežičku krásnučku. Ak sa vám páčilo toto video, určite dajte like a ja som rád fakt, keď mi dáte aspoň nejakých 500 lajkov a dám hneď nové video. Takže zatiaľ čus.